A vlastne tá naša spolupráca s mestom by mala byť ošetrená formou zmluvy o vzájomnej spolupráci. A vlastne aj tí ľudia, čo si vyberú miesto v tejto časti cintorína, tak vlastne budú tam spadať pod tie náležitosti, ktoré aj na ostatnej časti cintorína, čiže je tam vlastne ten nájom za to prvové miesto, ktorý bude stále plynúť správy cintorína. Čiže mestu a tieto veci sa vlastne meniť nebudú. Tá účasť Živice by vlastne mala byť hlavne na tom jednak sprevádzaní tých ľudí tým procesom, pomáhaní im jednak vybrať si to miesto, pomáhaní počas toho spoločného obradu, povedať im, aké sú možnosti, teda jednak tej spolupráce s nami, jednak čo všetko od nás, čo všetko treba vybaviť s mestom, s cintorínom a podobne. Čiže tiež tam je ideálne vlastne, keď akoby tie veci idú cez nás a my potom odporúčame, že čo všetko vlastne treba kde spraviť. Ale tak samozrejme, niektoré veci týkajúce sa úmrtia musia ísť ale cez pohrebné služby a cez iné inštitúcie. Že keď sa tam bude mať jednak teda tú podpornú funkciu, funkciu akoby toho sprevádzania pre tých, čo budú mať záujem, jednak pri tom skutočnom obrade, a pri starostlivosti o to miesto v neposlednej rade, s ktorým nám teda bude pomáhať aj práve Fakulta ekológie a environmentalistiky v rámci istých predmetov, ktoré sú tam ako vegetačné úpravy, ochrana drevín a podobne, v rámci ktorých nám vedia pomôcť ošetriť tie existujúce dreviny, čo sú tam, alebo pomôcť s výsadbami, raz za často kontrolovať, upraviť, pokiaľ je treba. Čiže na toto tam priestor je. Tak vlastne by mala načerpať z tej spolupráce, ktorá je teraz veľmi dobrá aj v iných projektoch, tak aj v tomto. Tak ak by nebolo niečo jasné, tak sa môžete ešte opýtať. Máte ešte niečo, by ste chceli to doplniť? Možno v tej spolupráci širšie, ak ešte niečo? Možno trošku už posunieť ďalej. My máme zo strany mesta aj možnosť väčšej ponuky, väčšie ponuky v rámci nášho cintorína spôsobu pochovávania. Takže, či viete, ale zvlčenia možno vedia, táto časť cintorína sa nám rozrástla. Musím pochváliť teda bývalé vedenie mesta, že sa tieto téme venovala v minulosti a že sa, aj toto je jeden z dôvodov, prečo sme sa mohli dovoliť. Tam sa otvorila nová časť cintorína a ešte držíme ďalšie územie ako rezervu. Nie v každá samospráva má takéto štedré územia. Sú samosprávy, ktoré majú veľký problém s tým, aby sa im končia prvé miesta. A keďže to dlhodobo neriešili, tak sa teraz dostávajú v situácii, že sa to musí nejakým spôsobom na poslednú chvíľu riešiť. Nie je to jednoduché. Zvon mal to šťastie, že boli ľudia, ktorí boli možno vizionári a toto územie si zarezervovali, respektíve zakúpili bývalých vlastníkov a je možnosť sa rozširovať. Čo týka toho spôsobu pochovávania, tak to, čo by som možno povedal, že áno, je to ďalšia ponuka. To znamená, berieme to ako možnosť voľby. Nikoho samozrejme musíme pozerať na občanov aj na tých konzervatívnych rovnakov, ako aj na tých možno pokrokovejších. Kreatívnejší, inovatívnejší a podobne, ktorí sa takouto formou doma záujem pre svojich minút vykupovať. Ale my chceme samozrejme limitovať tých ktorí uprednostia tú konzervatívnu formu. Možno tak prezávoval som, táto téma sa otvorila v období, kedy sme tak či tak museli riešiť trošku zmenu, štýlu pochovávania. Pretože tento nový cintorín, poviem takže trošku predlhol dobu, lebo pán inžinier architekt Pavelka ho navrhoval ako zelený cintorín, bez možnosti a rozumia obhľadu. Len tá zadná veska a bez obhľadu. Takú perličku, že sa dostali do situácii, keď zamestnanci cintorína aj upovedomili tých
teda postaví, že áno, vyhrazujeme vám miesto, kde teda nebude možnosť pochovávať iným spôsobom, len teda bez možnosti platne, teda bezplatne, ale iba tá zlatá doska. Tí ľudia samozrejme možno aj dávali tie emócie, ktorá v tom období, keď riešite svojho príbuzného, ako je, určite v každom, tak možno aj tým počúvajú. No a stalo sa nám to, že sme začali pochovávať v týchto miestach a tí ľudia po nejakom čase, po roku začali, a čo teraz, hej, že mali ako keby nedokončený, oni predsa len chceli ísť tým spôsobom, ako sa pochovalo do tej doby, tak my nakoniec sa to vyvrcholilo až takému tlaku na samosprávu, že momentálne upravujeme spôsob toho pochovávania aj v tomto novom výborne, aj napriek tomu, že bol plánovaný ako veľmi, dali sme možnosť ešte, teda môžu si vybrať, niektorých miestach, tých sektorov bude možnosť pochovávania starým spôsobom, to znamená aj s možnosťou tej obruby a prípadne vládne, ale musím odmúkať aj sektor, kde sa budú chovať už spôsobom bez tej vládne. A toto prípadá ako ďalšia alternatíva. Samozrejme, ešte tam je aj sektor hrobiek. To znamená, ako vytvárame väčšiu túrnu. Možno teda, ako asi rozprávajú tu aj teraz aj na začiatku, že nie je to samozrejme tá téma náročná, ľudia má aktivujú na to rôzne pohľady. Napriek tomu, že teraz sme videli ten plánik toho miesta, že tá záhrada spomenúť naozaj zabera podstate teraz na začiatku pomerne malú časť. Čiže viete si predstaviť, že ak naozaj táto tým viacerý artefaktík, že bude pre ľudí zaujímavá, aj tým možno nielen spôsobom pochovania tým akoby fyzickým, že uložením do zeme, tej urny, ale aj tým všetkým okolo, teda že umožňuje tým pozostali naozaj si naplánovať ten priebeh a naozaj, že by sa to zvolenie uchytilo, že viete si predsa nejaké rozšírenie toho miesta? Práve toto sme riešili na komisii, keď teda bolo pomerne rušná diskusia a teda ten plán bol vyčleniť pomerne ešte teda väčšie to územie. Nakoniec prevládol názor väčšiny, teda, že skúsme menší sektor a ako náhle by ten záujem bol väčší, čo teda budem rádi, keď si teda ľudia toto prejavili záujem, tak samozrejme nebude problém ten sektor rozšíriť a ja pevne verím, že to aj tak sa tam udeje, pretože keď sa to bude propagovať, ja myslím si, že to bude dobre prevádzkované a že teda to ľudí osloví, tak prečo ten sektor nerušili do našho sektora. Možno ešte treba povedať aj to, že začíname len s urnami, takže ideme začínať teraz po kremácii pani urnami. Pôvodný zámer bol, že by sme teda aj, že by sa pochovával. Táto myšlienka zatiaľ, to sme nedokázali presadiť, takže pevne verím, že v budúcnosti sa dostane náš kolo. Prosím vás pekne, rátajte aj s tým, že by sa tam prenášali už existujúce spopolnené ostatky z toho tzv. Nového hájka, alebo myslíte, že to bude len pre tie nové obrady? No čiste, ako tam sa to stáva napríklad v Prahe veľmi často, že napríklad v sobotu máme obrad, kedy pani prenáša všetkých svojich 8 príbuzných zo všetkých možných cintorínov k nám do lesa na jedno miesto, takže toto riešime veľmi často u nás. A vlastne my ani sa nepýtame, nepatráme po tom, že či tú urnu oni vzali už zo svojho existujúceho hrobu, ktorý rušia a prenašajú k nám, alebo proste keď prijete za nami s tou urnou, tak to či ste ju vybrali zo zrušeného hrobu, alebo ste ju práve dostali z pohrebnej služby, akoby nehrá rolu vôbec. Ďakujem za otázku, to bolo také, že veľmi prirodzené otvorenie tej častovej diskusie s vami. Ja možno ešte predsa na jednu otázku by som dala, potom už naozaj vám dám slovo, ale keď ja som si čítal nejaké veci k tejto diskusii, tak myslím, že to bolo aj v niektorých mediálnych výstupov o prírodnom cintoríne rozvolenie, že tých kresťanských alebo cirkevných pohrebov je naozaj že väčšina, myslím, že 80%. Takže že či toto nejakým spôsobom, ty si Andrea spomínala, že čo sa týka toho, ako to bude vyzerať, že to sa konzultovalo s rôznymi ľuďmi zo Zvolena a že či aj toto napríklad nejako je ošetrené, prípadne nejako prekonzultované,
že sa vie, že ak človek bude chcieť pochovaný v záhrade spomienku, ale zároveň chce teda cirkevný pohreb, tak mnohá spomína, že v kraji to funguje, že či je rozvolené, to bude možné. Áno, bude to možné, bolo to vlastne pre nás veľmi dôležité, aby sme získali aj tú podporu cirkvi. A my sme teda zatiaľ jednali s pánom dekanom Nepšinským, čo je dekan Banskobystrickej diecézy na Zvolenskej fare. A teda boli sme u neho a on aj k nášmu prekvapeniu už veľmi prirodzene sa k tomu stával, že nemal s tým vlastne žiadny problém a hovoril nám, že bez problémov uvoľní ktorémokoľvek zo svojich kňazov, pokiaľ ide o pochovanie do zeme, teda v urne. A alebo teda neskôr pochovanie celých tiel, čo robia teda asi častejšie. A práve nás tak aj príjemne prekvapilo, lebo hovoril, že keď on bol v zahraničí a že tam videl nejaký takýto prírodný cintorín, že sa mu to páčilo. A tak celkom tak pozitívne reagoval na to, že to otvárame vo zmolovie. Tak ja verím, že nebude s tým žiadny problém. Ďakujem. Posledná podotázka, dobre. Ale keď sa spomínal to zahraničie, možno otázka asi na Moniku, že vlastne aká je tá situácia v zahraničí, že je prírodný cintorín novú, že je to v každej krajine také unikátne, ako dajme tomu, že v Čechách, Praha, Slovensko, Zvolen, že možno tie iné krajiny, ako sú na tom? Ja som to tak počítala, že teda pred zhruba 30 rokmi tá celá myšlienka vznikla v Británii, tam je teraz viac než 300 prírodných cintorínov. Rozšírilo sa to do celého sveta, čiže aj v Severnej Amerike, v Austrálii, v Južnej Juhafrickej republike napríklad, alebo v severských krajinách v Európe. Najbližšie k nám, ešte teda blízko k nám, je to v Nemecku, tam je viac než 100 prírodných cintorínov. Minulý rok viem, že vznikol v Maďarsku úplne prvý cintorín, takže ono sa to tak pomaly šíri a pomaly to tak ako rôzne klíči v rôznych štátoch. A ja by som ešte, ak možno, doplnila k tomu, vlastne v čom je akoby tak trochu možno iný ten prístup, ktorý bude uplatňovaný v tej záhrade spomienok, je to, že vlastne ten človek, ako Andrea hovorila, aká bude napríklad jej úloha v tom, že nie je to len o tom akoby vyberaní toho miesta alebo nejaké asistencii pri tom obrade, je to aj o tom, že vlastne i my v našej neziskovke snažíme sa, hľadáme rôzne možnosti, ako sa nevzdelávať úplne, ale akoby učiť sa pracovať s pozostalými, viesť im vlastne tým procesom zárnutku a takisto Andrea, od ktorých sa poznáme, tak s nami akoby ide po tejto ceste a hľadáme rôzne možnosti, často sú to zahraniční práve lektori, ktorí vytvárajú rôzne kurzy, workshopy, my si ich pozývame zase do Českej republiky a snažíme sa vlastne nachádzať si ten svoj spôsob, ako pracovať povedzme zdravšie so zárnutkom, smutkom a všetkým so spomínaním a tak rôzne. Čiže aj v tomto je akoby vidieť možno nejaký posun, alebo niekto tomu môže nazvať, že alternatívu. A zároveň je to tak, ako hovorila aj Andrea, že absolútne tu nevzniká žiadna konkurencia, čo napríklad aj my sme mali takú rezervu na začiatku v Čechách, ako to príjmú klasické pohľadné služby, ale vlastne oni tak už po prvom pol roku, roku videli, že tam absolútne nie je žiadny dôvod nás vidieť konkurenciu a vychádzame akoby so všetkými pohľadnými službami veľmi dobre. Mnohé z nich nás propagujú a majú naše letárky u nich na stole a fungujeme v takej symbióze. A to isté sa vlastne deje aj v zahraničí, že tam to funguje v tej kooperácii, ako pán Stihlík hovoril, je to vlastne rozšírenie tých možností, kde aj na Slovensku postupne prichádza čím ďalej tým viac ohlasov od ľudí, že nie je tu z čoho veľmi vyberať, je to tu tak trochu zaseknuté, tak rozšírme to pole možností. No a to je presne to, čo tá záhrada spomína, tú tvoju. Ďakujem vám. Teraz teda prichádza ten čas pre vás, či už na otázky alebo komentáre. Tak nech sa páči, ak čokoľvek sa chcete opýtať, dáma, pána, alebo teda skomentovať len to, čo ste počuli, tak nech sa páči, ten priestor tu je. Môžem, ja som tu za pohľadnú službu. Nech sa páči. Takže mne sa to celkom páči, sa mi to pozdáva, taká to mám učenka, tak ja vám ponúkam spoluprácu, že vám to môžete propagovať na následnú 1-400 kliknutí mesačného, máme aj rubriku Opustili nás, čo sme prvý založili pozvolenie našem rezidentu, takže kde sú aktuálne pohreby a ľudia, tiež nie je problém, ak máte nejaké letáčiky alebo také na našej stránky určite. Ďakujem.
sme otvorení týmto novým okusom. Tak to je presne krásny príklad teraz tej studiózy, ktorá tu vzniká už. Kde je prosím v Prahe ten lesný? Tá pražská časť sa volá Ďablice. A práve ten, ktorý zakladáme v Prahe, cintorín je na Smíchove, takže je to také, také zvláštne všetko. Ale takže v Ďablicích vás nájdete a je to ďablický hrbitov teda. Je to, ako Andrea už hovorila, že ten náš spomínek nie je nejak vyčlenený. Z toho cintorína je v jeho strede. Mm-hmm. Že to susedí vlastne s tými klasickými formami a ľudia to často tak ako porovnávajú, že tak tam sa mi to až tak nepáči ako tu. Tak, ale aj v Čechách vlastne, už ako som hovorila, zakladáme druhý cintorín v Prahe, ďalší v Brne, Olomouc sa pridal tiež. Čiže to je niečo možno, čo tak trochu dúfame aj tu na Slovensku, že sa to z toho centrálneho zvolena tak rozšíri naši strany. Alebo budeš chcieť do Slovenska. Alebo. Ja, poviem, že malo to vie, ale Vozovanie je najväčší vojenský cintorín. Teda prečí, keď zoberieme Sovietov, tak je v Michalovciach, ale keď dáme to pije Rumuno, tak je to 27 tisíc povolených ľudí na tesnej blízkosti. Čo je málo propagované. Málo to sa odnoví, teda Slovensku, že najväčší vojenský cintorín je práve Vozovanie. Možno Monika, čo môžeš povedať, že vlastne tie ďalšie cintoríny, čo zakladáte, nie každý teda bude vyzerať ako tá lesná iné, že vlastne ono sa to možno javí ako taká najkrajšia taká majestátna forma toho, že tie vzrastlé stromy a ich koreňo pochovávať, ale teda tie ďalšie cintoríny vlastne možno majú podobný koncept ako ten náš. Je to bližšie záhrady spomienok než lesu spomienok, vlastne aj v Brne, ktorý zakladáme, tak je tam viac tých kvetinových záhonov, pretože sme si overili za tie 2 roky vlastne spomínať, že často ľudia reagujú tak na to, že tak mohlo by to byť viac park než les napríklad, hej? Že vnímame aj takéto a snažíme sa na to nejak reagovať, že sme si aj tento rok povedali, tak viac skrotíme ten porast v lese, bude to zase trochu kultivovanejšie a preto sme aj v ďalších mestách išli trochu do inej formy toho prírodného cintorína. Čo sa týka zahraničia, tak napríklad v Nemecku skoro všetky sú lesy a zase v Británii tam je viac lúk, ale v Británii to často funguje, napríklad sú tam spásané ovcami tie cintoríny, tam je oveľa väčšia tá variabilita, tam sa to vyvíja úplne inak. Ale pokiaľ by, tak aj ten maďarský cintorín je čiste lesný, ale nám sa osvedčuje táto forma, že je tu viac park, záhada, než divoký lesný. Ďakujeme aj za otázku, aj za tomu spoluprácu. Mirka, ak sa páči. Ale mne by zaujímalo, ja teda celý ten koncept však poznám, ale mne by zaujímalo teda, že ako na to reagovalo zastupiteľstvo a ľudia na meste, lebo vieš, že to náročná otázka, ja si to pýtam možno preto, lebo teda moja mamina, že ich som možno náročné, ale napriek tomu bola k tomu veľmi skeptická, ako dospelá osoba, žena, ktorá chodí každý týždeň na cintorín nosiť tie umelé kvety tam a zapalovať si. Úplne úplný, tak diplomatické, to viem, že snažili sme sa nájsť takú formu spolupráce a tá zmluva vlastne je tak koncipovaná, aby sme to radšej nemuseli ďalej zasýkať. Ja sa bojím, že by to nedopadlo. Takže v podstate už komisii nájdu a financií to na prvýkrát nejak vešlo, potom sme do toho museli vstúpiť teraz znovu to vysvetliť ten koncept, aby sme tým ľudí presvedčili, že aby sme nemuseli teda báť, že nejdeme do žiadného rizika, alebo teda žiadneho riziko tam stále je. Opadali otázky, že čo keď zanikne živica a čo keď to prestanú prevádzkovať, čo potom, kto sa o to bude starať. Takže toto sme sa snažili vyšperkovať, aby teda to premeno, aby to mesto teda ustálo, asi by nám to bolo vyklikované ako vedenie, že teda sme to nezvládli a sa to nejakým spôsobom zvážilo. Ja si myslím, že to riziko tam je minimálne. Treba to skúsiť. Ja som to spomínal v tom prvom príspevku, teda, že som veľmi rád, že sme to robili mesto. Nech sa to rozšíri ďalej, ľudia to vnímajú tým, že zvolen to vyskúšal, nebál sa do toho ísť, ale
úplne poviem, keby sme to dali do zastupiteľstva, nie som si istý, aký bol výsledok. To by bola situácia. Žiaľ, sme konzervatívni, ako je, tá spoločnosť je taká, aká je, a vlastne aj tí poslanci sú len výsledkom svojich voličov, to znamená, tam ťažká prekvapenie, ťažko strániť. Myslím, že môžem dopomínať, tak to aj moji rodičia napríklad, aj keď ja vidím tie naše hroby, ktoré máme, kde máme príbuzných, tak to ako ja neviem, že či fakt to žiadny vplyv nemá na mojich rodičov, ale oni sú tiež, proste to je o tom, že je to presne hlboko zakorenené v ľuďoch a v konkrétnych generáciách, ale my napríklad aj v ďalších mestách, a tie mesta často idú s nami do toho s tým, že vytvárame tu priestor pre niečo nové, čo možno osloví inú generáciu, ale napríklad už aj my sme, ja neviem, tak máme okolo 30-ky, tak ja neviem, budeme za chvíľku to fakt riešiť aj s tými našimi rodičmi. Čiže je to aj o tom viac, o tom vytváraní priestoru, že nemusí to byť hneď absolútne proste trháky a bude to hneď plné, ale ide o to, že tu vážne naša generácia vidíme, uvažuje inak o týchto veciach, o všeobecne o rozlúčení, o pohreboch a tak ako máme iný pohľad na život, máme aj iný pohľad na svet. Takže je to, niekedy to fakt nie je úplne také v tých číslach strašne atraktívne, ale vytvárame tu priestor ako nie len priestor ako fyzicky, tú záhradu alebo ten les, ale aj priestor vlastne v tých ľuďoch a v mysli vôbec. Ja sa chcem spýtať ešte aj iným stavom nejakú mieru. Na Slovensku nie. Dnes sme začali niečo konzultovať s Bratislavou, kde to vlastne tiež, oni si to robia akoby po svojom. Oni tak nejak ako s nami komunikovali o tom, ale vlastne držia si to tak trochu ako nejaké tajomstvo, že my úplne nevieme, čo vytvárajú, vieme, že niečo vzniká v Bratislave. Ale robia si to svojím spôsobom a nejak to nechcú s nami rozoberať. Mali pár otázok, ale tam sme skončili. Určite je členom na slovenskej asociácie uvedených akumačných služieb, čiže tam je také zastúpenie celého Slovenska. Hej. A pripomienkujeme aj základný poradný svet, keď sa vám niečo takého predpadá, takže... My máme kontakt áno, s pánom Strížom napríklad. S ním sa poznám už roky, odkedy ja vôbec registrujem, že táto téma je napríklad, tak som nejak natrafila na to združenie a s pánom Strížom sme v kontakte. Ale zatiaľ akoby sme nikdy s ním hovorili o konkrétnej spolupráci, že napríklad dáva nám priestor v časopise Slovenské pohrebníctvo, alebo tak nejak ako vieme o sebe a vyjadril nám nejakú podporu alebo vôľu k tomu niečo spolu vytvárať, ale nikdy sme nedošli k niečomu konkrétnemu, lebo v podstate my ideme napríklad pohrebnícka výstava, tam tiež sme dostali nejakú priestor. To nie je úplne akoby ten smer, ktorým sa my hýbeme, my ideme skôr ako by to... Brám si vešlo, že máme najšikovnejší hrobárov. To ono by som stavila, že tak je, to je super. A my ideme skôr takouto cestou, že jednak neziskovou, jednak spolupráca na tej lokálnej úrovni so samosprávou a na lokálnej úrovni napríklad aj s ľuďmi, ktorí spolu vytvárajú celý ten projekt, to je možno niečo, čo si sa už tak nejak pýtal a čo tu možno neodznelo, že napríklad aj tie rozložiteľné urny, to nebudeme dovážať, napríklad sú veľmi skvelé v Španielsku, ľudia si ich kupujú aj na Slovensku, ale my si aj v Prahe vytvárame proste urny, vytvárajú ľudia, ktorí žijú tam. Čiže nič nedovážame, snažíme sa proste držať ten lokálny charakter tých vecí, čiže napríklad to umelecké dielo kamenné, na ktorom bude možné sviečky zapáľovať, vytvára umelec z Banskej Bystrice, lavičky nám bude robiť tiež, umelec odtiaľto, urny nám bude robiť umelec zo Záježovej, takže je to také, že sa snažíme tých ľudí proste prizývať z toho miesta, pretože majú tiež úplne iný vzťah potom akoby k tomu miestu, takže to je tiež také niečo. Počula, že vlastne tie urny, ktoré sa teda robia špeciálne, tak len na tie kremačné miesta budú mať potom také urny k dispozícii, aby teda nedávali ten popol do tých svojich kamení alebo akých a potom sa to bude presýpať. To je dobrá otázka. Praktická otázka. Áno, dobrá otázka. A že vlastne mňa veľmi oslovila táto myšlienka aj možno preto, že vlastne poznáme matku z našej pôdy a že sa nám to teda podarilo trošku tieto myšlienky odchytiť, aj tá vaša myšlienka sa mi teda veľmi páčila. Myslím si, že je momentálne taká situácia,
ako keby také skrety dvoch možností. Hej. Ten tradičný, ktorý predstavovali naši rodičia, ja som tiež dedila nejaké hroby, s ktorým už nič nespravím a chodím a vysádzam to a polievam a tak. Ale myslím si, že už je naozaj priestor, aby tie naše deti už nejako ináč rozmýšľali a je to veľmi fajn, ja som veľmi rada, že vo Zvolene niečo takéto vzniká, verím, že sa iné mesta k tomu pridajú, len to chce asi čas, že je to proces a keď sa to rozbehne, je to dobré, lebo je to naozaj fajn, že proste aj niečo iné, že ako ten klasický pohreb je naozaj veľmi dramatizujúci, človek dosť veľa času potrebuje na to, aby sa z toho nejako tak potom dostal časom. A toto je určite priestor pre trošku iný spôsob rozlúčky s tými ľuďmi a ja si myslím, že už naše deti s nami sa asi budú takto učiť, pretože ani nemajú toľko času, aby proste už tam chodili na tie cintoríny a je to fajn, pretože naozaj to pomáha iný priestor, takže ja veľmi fajn, že to myšlím, že som veľmi rada, že sa to rozbieha. Ja si myslím, že postupne to pôjde, že naozaj dôležité je začať a to potom pôjde, že medzi tými ľuďmi, keď bude trošku aj taká živá, osveta, aj keď sa niečo možno nebude odpublikovať a tak ďalej, ľudia si to počítajú, takže si myslím, že to veľmi fajn. Ďakujem. My vlastne to robíme tak, že keď už za nami prichádzajú ľudia s tou urnou, tak tá sa dá otvoriť. Nie je to úplne akoby jednoduché, pretože tie krematória to lepia, čiže je tam. My sme tak nejak dostali také interné echo, ako sa to otvára. Nie je to úplne ako easy, ale teda my tú klasickú urnu otvoríme a presypávame ten popol do tej rozložiteľnej urny. Čiže aj sme s jedným krematóriom sa o tom bavili, že by vlastne mali tie naše urny už priamo tam a dávali ten popol do nich. Ale vlastne príde nám to, že to úplne nie je nutné, že vlastne ono je totiž potrebné ten popol dať, fakt, to myslím, že je zákonom stanovené do urny, ktorá má nejaké označenie a všetko, a to vlastne tie naše urny nesplňajú. No, kremácia prebieha, takže koho vyštíto. Áno, a ten potom je ešte v urne. Preto je identifikovať, že tento popol patrí k tomuto. Takže myslím si, že je to aj pre nich jednoduchšie, pre nás to zase nie je také zložité to urobiť, takže funguje to takto. Mne došlo z reakcie, tak aj oni by asi celá tá evidencia by si to kontrolovalo, že myslím si, keby tam, viete, práve byla takáto urna a teraz to, čo? Myslím si, že je to jednoduchšie takto. Okay. Ešte môžem sa vyjadriť k tomu konzervativizmu rozvolení, že my sami sme prekvapení, aký bude o to záujem, ako sa to bude vyvíjať, ale to zase mňa možno prekvapilo na tej Prahe, kde na základe Monikyných skúseností som čakala, že určite sa tam ešte to miesto využívajú nejaké prírodné hladiny, ľudia alternatívy a tak. Ale teda, že pre to na začiatku vôbec nebola taká pravda, že vlastne väčšinu tých záujemcov boli normálni ľudia. No ale napríklad babičky, ktoré mali doma nejaký popol svojich manželov a že nevedeli vlastne s tým naložiť. A že vlastne možno sa im veľmi prekvapení, že ako keby nemusí na to byť človek niekde úplne ezotericky naladený, aby tak niečo využíval, ale že naozaj sa stretávame s ľuďmi bežnými, ktorých to zaujíma. Napríklad nám sa stalo na tej najedkovej komisii, keď poviem takú internú príhodu, ako sme čakali teda ako rozhodne a vyšla jedna pani odtiaľ von. A tak nám povedal, že nebáte sa, dievčatá, že bude to a že ja chcem byť potom pochované pri tom úli, dobre? Tak to bolo také milé, že to sme vôbec od nej nečakali a tak nám to celkom vlialo takého optimizmu. A toto nám teda ľudia vravia. Takže uvidíme, no ako to pôjde, ale teda samozrejme, že nejde iba to samotné pochovávanie alebo ten cintorín, ale že radi by sme vlastne otvorili celkovo tú tému. Lebo to prírodné pohrebníctvo samo o sebe otvára tú tému smrteľnosti, ktorá podľa mňa potom ľudí stavia celko do takého otvorenejšieho prístupu aj k životu. Lebo je to také spojené nádoby, že ja to vnímam, takže aj keď navštevujem tie kurzy o sprevádzaní alebo o smrti a podobne. Takže je to fakt, že veľmi o živote. A ja si myslím, že nás to môže len obohatiť, keď také niečo začneme rozvíjať u nás. V iných krajinách to už pochopili, vlastne všade okolo sa to deje a všetko prichádza na Slovensku už trošku neskôr, tak je toto, ale predsa. Ale tak sme sami zvedali, ako to pôjde. Ja stále mám pocit, že to, čo sa deje, že tie hroby také, tak to nie je klasické, to je, ja budem opravčená, ale to je možno, ja neviem, možno 60, viacej rokov.
ako po vojne, hej, že vlastne naši starí rodičia ľudia do mňa stále hovorili, tam mám moc tam pokoje, hej, no kde to som je, hej, ostatní celý tam je, tak mám hovorili. Alebo ide do, môj otec mi stále tiež hovorí. Takže ja si myslím, že to je možno taký predsudok, že si myslíme, že je to normálne, klasické. Skôr ja si myslím, že to je malo mešťactvo, že to je proste o tom, že ho bude mať horší. A čo by ľudia povedali? Čo by ľudia povedali? My akože dosť často chodíme na cintoríny, stromy, klasika, hej. No, no ako si ho chudák zaslúži, že na ňom tie listy padajú, ale to môže ísť skutočne jedno. Ako, ale suseda, hej, to špinavé, to je. A skôr si myslím, že naozaj je to o tom, že čo hej, ten povie, čo tamten povie a to je potom akože čokoľvek by bolo dobré. A naozaj, keď stále je tam možno, že my si tam dajú ten mramorník proste, ako si tam dajú tie písmenka, Ja som práve že prekvapená, že na komisii, že niekto proste má problém, ako čo ich do toho, že by sa ako pochovanie. Akože v tomto by som úplne proste si povedala, že no, ako... Pokiaľ schvaľujú mestský priestor, tak... Ale veď ale nič, celý priestor, veď sa nie celý cintorín ide, keby sa proste povedala, že tak ako, že celý cintorín bude zelený, tak ako poviem dobre, no tak niekto chce proste mať mramor na sebou, lebo sa tak lepšie cítiť. Ja poviem k tomu, ako, áno, ja to vnímam tak, že ľudia sa ako poukazujú, hlavne tá staršia generácia, že nestará sa o tých svojich príbuzných a nechodí tam, neupoupracuje s ňou, poupracuje si. Ten rok, väčšinou sú naučení, že pred tým dňom všetkých svätých sa teraz len všetci dohrníme na tej cintoríny, ale sú ľudia takové, ľudia bude častejšie. Moja manželka mimochodom je, si chodí na cintoríny oddychnúť, to je taká rarita. Keď to niekomu povieme, to čudne, že fakt doma sa cíti na cintoríne dobre. Tak poviem takú veričku, mám známeho, pochádzal niekde od Topolčian a je to obecné, mám raz to meno, ktoré každý má svoju rodu. Takže keď na nech narážam, že ako je to asi, ako kde, niekde možno tie hroby boli nastavené tak, že sa roky dávali ako betóny a neviem čo, a tie hrobky klasické, ale napríklad tam tá obec, tam nie sú klasické hroby, sú tam hrobky. Každá rodina má vlastnú hrobu. A je to takto asi postavčie, hej? No, tých odpovedň ste aj taký. No, sú také tie asi obci, že až keď tá obec takto má tento systém, tak už tam ťažko ako prídete niečo meniť, hej? Že vy či nemáte zradu, keby ste tam začali nejakým spôsobom. Ja máme aj kamenárske práce, takže možno robí preklad, že 3-4 roky dozadu, že sa betónujú, hej, do roka, v celom okrese. Ale druhá väčšina je súdia. Tak to je asi potom, ako je nastavená tá oblasť toho Slovenska. A veľa ľudí to berie ako koľkokrát ľudí zákazníci, aby sme po ňom zvedeli toto a toto tomu chceme ako vďaku, viete, preukázať, že no, akože tak poslednú, že čo už, no, čo tom akože prídu, že čo už vyzme mu akože mám rád, že lepšie budeme to robiť. No, to je také, že ľudia to mali tak zakorovené. Trikmo schodí, ja som A potom som chcela ešte, to už neviem, či som teraz nestretila niť, možno môžete pokračovať aj ja. Ja to doplním, že ešte ma napadla jedna kuriozita, ktorú sme ťažko povedali, kuriozita z tej komisie.